Ukrajinský konflikt naozaj vzbudzuje obavy o potravinovú bezpečnosť. Ukrajina je veľkým exportérom obilia, my sme veľkým dovozcom obilia, takže pochopiteľne obavy sú na mieste. Žiaľ, tá cesta riešenia sa mi naozaj veľmi nepáči. Ukazuje sa, že ideme cestou zvyšovania poľnohospodárskej produkcie v rámci Európskej únie, a to za cenu oslabovania našich environmentálnych ambícií. Parlament schválil rezolúciu, v ktorej žiada naozaj obchádzanie pravidel, ktoré boli zamerané na posilnenie biodiverzity alebo ochrany prírody v rámci poľnohospodárskej krajiny, čo je podľa mňa veľmi zbytočné opatrenie, podkopávajúce naozaj ciele zeleného ekologického dohovoru. Navyše nezameriava sa na skutočné problémy, ktoré máme v potravinovom systéme, ako je veľké plytvanie potravinami, zlá distribúcia a v podstate nadprodukcia niektorých komodít. Takže myslím si, že je to skôr zneužitie situácie ako reakcia na ňu, a takúto rezolúciu som ja osobne nepodporil.